Ostara je nádherný staroveký sviatok, ktorým oslavujeme príchod jary. Ostara znamená úsvit, narastajúce svetlo a cyklický rytmus znovuzrodenia prírody, plodnosť a hojnosť. Oslavujeme jarnú rovnodennosť a posúvame hodiny dopredu. Oslavujeme víťazstvo svetla nad temnotou a dokonalú rovnováhu dňa a noci, ktoré sú v tento čas v harmónii. Symboly ostary sú púpavy, vajíčka, semienka, zajace a prúty či bahniatka. Ostara je však inšpiráciou aj pre nás, aby sme sa zamerali na to, v akom balance a rovnováhe je náš vzťah k Matke Zemi a je to čas duchovnej obnovy a znovu nadviazania spojenia s ňou. Ostara sa oslavuje od 20. marca do 31. marca. Vykonávali sa dýchberúce rituály a tradície, ktoré sa pomaly, ale isto takmer vytratili a nahradili ich komerčné, primitívne sviatky, ktoré našu zem ešte viac vysilujú. Na našich lúkach a popri cestičkách je toľko byliniek, že som presvedčená, že semienka postrácali bosorky práve počas ostary. Počas toho, ako po lúkach a lesoch tancovali a ja ich dnes zbieram netušiac, že to semienko alebo cibulka možno vypadlo z vrecka nejakej zelenej bosorky. Lebo ja mám totiž vrecká tiež plné semienok a stále ich niekde strácam. No ale keďže ostara sa spája s bylinkami, rastlinkami, vajíčkami a darmi, dnes si uctím Matku Zem tak, ako nikdy predtým. A začala som vlastne už minulý rok. Najprv si pripravím hnojivo pre semienka, rozdrvením škrupín a vajíčok a pridám ešte trošku sušenej žihlavy. Mám totiž v pláne vysádzať také bylinky, ktoré nájdem len veľmi zriedka a zasadím aj nejaké dobroty pre moju záhradu. Škrupinky vajíčok naplním týmto vzácnym výživným substrátom a pozriem sa, aké semienka liečivých byliniek som minulý rok vlastne nazbierala. Tieto liečivé bylinky nechám podrásť a potom ich pôjdem vysadiť na moje obľúbené miesta, k jazerám, potokom, aby som aspoň trošku rozšírila už tak nádhernú paletu farieb a najvzácnejších byliniek, na ktoré môžete natrafiť. Alchemilka, Benedikt lekársky, betonika, valeriána, medvedí cesnak, nechtík, nevedza, repík, srdcovník, kostihoj, stavikrv, zemežlč, medovka a niektoré ani sama neviem.
Jedno vajíčko však neopúšťa starý mlyn. Sadím do neho lásku, zdravie, šťastie a budem ho opatrovať ako oko v hlave. Sadím do neho nádej, že jedného dňa sa nás zíde ešte viac, aby sme si uctili Matku Zem nielen posunutím hodiniek. Už mi pustili korienky aj halúsky bazy, hlohu a zlatovky, ktorým nájdem to najkrajšie slnečné miesto. A snáď jedného dňa niekto pozbiera bylinky, ktoré som sadila v tento nádherný sviatok a rozšíria sa do celého okolia. A možno z nich niekto pripraví aj recept práve z mojej zbierky. Ďakujem vám za odber mojej tvorby. Prajem vám krásnu ostaru. Pozdravuje zelená bosorka zo Starého mlyna.